No, to treba mať dobrých, hádam, anielov. A nie tak šťastie je také iluzórne. Ale ja tak dosť verím na nejakú takú silu, že keď ja niekomu urobím dobro, ono sa mi to nejako vráti. V tom ja vidím vlastne to šťastie. Šťastie je také prchavé, taká náhoda. Ale ja si myslím, že keď človek pracuje na sebe voči tým druhým, nedá mi možnosť, aby mi robili zle. Tak to je pre mňa vlastne šťastná povaha, že ja som v zmieri vlastne s každým. S nikým nie som priateľka, ako sa hovorí, pod pokrývku, ale som s ľuďmi za dobré. Znášam sa s nimi. Ja v tom vidím to svoje šťastie a ešte aj v tom vidím svoje šťastie, že ako jeden môj kolega povedal, nechcel by som žiť v tvojej koži, že si narobíš toľko problémov a tak geniálne sa s nich vieš vyviesť. Že na to mám dobrú povahu, že viem situácie potom riešiť, do ktorých sa vlastnou vinou dostane. Ja robievam všetky moje zamestnania, kdekoľvek som išla, som prakticky zakladala tie oddelenia. Za Novotného ma vyhodili do Prahy a tam samozrejme, že ostalo pár pracovníkov ešte z bývalého ščítania ľudu z 30. roku, ktorí neboli vzdelaní v štatistike. A ja som mala to veľké šťastie, že som sa odpútala od mojej matky a išla som do Brna študovať. To bola obrovská vec. Bez toho, že by som mala finančný základ, pretože moja matka, ak som vám vravela, mi nemohla ničím pomôcť. A ja som sa 4 roky v tom Brne tak veľmi dobre aj uviedla, musela som sa veľmi dobre učiť, aby som tam mohla robiť pomocného asistenta a proste niečo. No a stadiaľ potom som bola v štatistickom úrade v Bratislave, lenže prišiel Novotný a teda zrušil Slovenské národné orgány a mňa poslal, myslím, že nás malo ísť 80, a išli sme len 8 do Prahy. To bola veľká udalosť vtedy pre celé Československo. No a na tom štatistickom úrade som prevzala oddelenia, kde prakticky boli len také automatické výkazy a také práce skoro nič. Takže to sa mi veľmi nepáčilo, tak som sa chcela dostať naspäť do Bratislavy a tiež nebola som v medicíne vzdelaná. Ja som mala vysokú školu sociálnu a páčila sa mi štatistika, epidemiológia. A dostala som sa na katedru epidemiológie, ktorá sa tiež zakladala. Lebo bola spolu hygiena, mikrobiológia a epidemiológie a v ten rok práve sa to oddelilo. A ja som tam s profesorom Kmetým a teda samozrejme ďalšími, že oni robili tú medicínsku časť a ja som bola jediná, ktorá sa tam doviedla pojem štatistiky. A to som samozrejme mala od profesora Tománka teóriu, že epidemiológia je vlastne v medicíne všetko, čo sa hromadne vyskytuje. Nie len infekčné choroby. No a s týmto sme dosť bojovali, až sme to prebojovali a dnes je skutočne také razenie, že epidemiológia, treba z nešťastí, úrazov, tragédií rôznych, to všetko patrí do hromadného výskytu a s týmito metodami sa aj študuje. Až som teda tam založila také oddeleničko a z tých stáží, ktoré sme tam mali, tak asi takých 60% bolo z môjho predmetu, epidemiologická štatistika. Takže som tam našla svoje uplatnenie a takú svoju dôležitosť medzi lekármi pracovať. Nelekárom je dosť ťažko. A potom nás pozval aj s docentom Pleškom, ktorý bol lekár, na onkológiu, to bol Ústav experimentálnej onkológie, aby sme tam týmito metodami založili Národný onkologický register. Tak na tom sme pracovali spolu s týmto Ivanom a samozrejme s ďalšími spolupracovníkmi na veľkom počítači v Nitre.
A to bola krásna práca. Tam som 10 rokov nadrábala.